Čaute všetci priaznivci alternatívnej televízie Videa 1. Práve sa nachádzame pred jediným alternatívnym klubom IC Culture Tank Košice alebo po domácky ICčko. Takže čo nás tu dneska čaká? Dneska to budú robotový box z Poľska a takisto indie dance, ktorý budú tvoriť William z pudingu pani Elvisovej a Matúš Nemčík z Disco Teamu. Bohužiaľ, dneska sa nedostavil na koncert jeden exkluzívny host z Českej republiky pre technické príčiny, a to natáčal nový album, takže nemohli sa dostaviť, ale počkáme si na nich 7. decembra takisto tu, ICčku. Moje meno je Aďa a budem vás prevádzať dnešným večerom. Na čo sa dnes najviac tešíte? Povedzte nám. Povedz. Na koncert sa teším. Na koncert, na ktorý? Na robotový box z Poľska alebo na indie dance? Indie dance to bude, či nebude? Bude, ale to už sú iní vlastne, sú náhrada za tú pojbu. Neviem, na Poliakov asi. Poznáte obidve tieto kapely? Žiadnu nepoznám. Nepoznáte? Ja poznám tú druhú, ale tých Poliakov nie. Čiže to je čisto len naslepo? Tak boli sme tu minulý týždeň, tak vieme asi čo sa tu hrá, takže asi tak celkom naslepo to nie je. Takže asi máte radi alternatívnu hudbu a umenie? Jasne. Chodíte tu často? Vieš čo, teraz? No, celkom často to Moon Right. Často. Takže vy ste si zamerali na alternatívnu hudbu, že? No hej, a konečne taký nejaký underground trošku. A aké sú na vaše úplne najobľúbenejšie kapely? Stále dačo. Stále niečo iné? Tak dajte nejaký príklad. Dve také obľúbené. Čo viem, kapely a posledné dobe skôr je tak na elektroniku. Takže my sme z novej internetovej televízie Videa 1 a chodíme tak po ľuďoch a pýtame sa ich, ako sa majú. Takže čo tvoja nálada, ako sa máš dneska? Normálne, príjemne, celkom. A na čo sa najviac úplne tešíš dneska? Dneska? Dneska sa najviac teším, že pôjdeme spať. A chodíš tam často na koncerty alebo predstavenia? Mám pernamentku, lebo v podstate som vystupoval na otvorení, takže využívam celkom pernamentku, ale väčšinou chodím len piatky a soboty. A čo si myslíš o tomto klube? Čo by tu ešte možno mohlo sa zlepšiť, alebo čo je tu úplne super? Super je tu vlastne to, že v podstate ICčko má takú špecifickú atmosféru, špecifický výzor. No a to, že sa tu robia kultúrne podujatia, že sú koncerty a vlastne to je základ podľa mňa. Čo by sa tu mohlo zlepšiť? Čo ti tu chýba? Stále sa tu môže, všetko sa môže stále zlepšovať vlastne. Dobre, môžeme ďalej, hej? Celkom fajn, len som čakala viac ľudí, že to bude. Malo sa začať o 8, ale zatiaľ. A čím to je podľa vás, že tu je menej ľudí, ako ste čakali? Možno, že preto, že hlavná kapela Koiba nepríde. Možno preto to viacerí zrušili, že nechajú to tak a neprídu. Čiže vy ste zamerané viac na alternatívnu ako na komerčnú hudbu? Určite viac. A čo je tak úplne, čo máš tak úplne najradšej, nejaké kapely dajte? Ja mám rada francúzske, napríklad Zol, DJ, on tu už aj bol v Janošiku, teda v ICčku. To nám viacerí spomínajú, že DJ sú veľmi dobrí, alternatívni. Alebo takí dvaja mladí chlapci, veľmi dobrú elektroniku robia, Lofi FNK. Tiež sa dajú, ale tak čakám, kedy prídu, no. Dúfam, že raz. A čo je podľa vás príčinou, že viacej ľudí počúva komerčnú hudbu ako alternatívnu? A ako by sa to dalo zmeniť podľa vás? To neviem. Každý počúva to, čo chce, no. Masová kultúra tam robí veľa. Podľa mňa. Ono, že už to majú opočúvané a chcú niečo nové, nie tie hitparádovky stále. Myslíte, že alternatívni umelci by sa mali viac propagovať ešte viacej? Alebo je to dobre tak, ako to je? Ten, kto ich pozná, ten, kto ich má rád, si zistí, kde majú koncert a príde. A ako ste sa vy dva dali dokopy, ako vznikol vlastne projekt Indie Dance? Takže keby ste nám to mohli trošku približiť. Takže Matúš, asi ty o to povieš viacej. Tak, ja neviem, či to je vlastne, či sa to dá nazývať projektom. V podstate, ja som zavolal Williamovi, že či vie na konci prísť zahrať do Košíc, lebo ja tu mám cestu a William bol celkom rád, tak sme si zaujali. Tak prišli sme do Košíc, naozaj sme sa tu stretli a v rámci toho sme sa dohodli, že spolu zahráme a celé to vlastne ten názov Indie Dance. A
A môžete nám vlastne povedať, aký štýl vlastne hrajete, čo budete robiť? Vieš čo, ono to štýl nie je nejaký vyhradený, budeme hrať rôzne, väčšinou elektro veci, ale bude to rôzne a bude sa to diať podľa atmosféry večera. Bude to také eklektickejšie trochu a uvidíme, jak to dopadne. Kuding Paňov v Lisovej ostáva, to máme a popri tom si robíme ešte takéto mimo úlety, ale Kuding Paňov z Lisovej zostáva stále tak ako je. Ako dlho sa venujete hudbe ako takej? Kedy ste začínali? Pamätáte si vaše začiatky? Jasné. Začiatky boli, keď som, ja už neviem, koľko som mal rokov a skrečoval platňu Bonnie M na starom domácom gramofóne. No ja som tiež mal, ako malý som. Z toho gitary som mal pokrievku z toho tlakového hrnca a z toho som to dával.